Ak je život len o trocha ľahší ako nemožný, človek sa vie vyrovnať s krížom, ktorý nesie. Ak človek verí, že život sa tu na zemi nekončí, potom musí cítiť pohnutku konať dobro, byť hoci ostrovčekom v bezvýhľadnom oceáne. Ak zanechá stopu 100-krát opakovaná lož, musí ju zanechať aj 100-krát opakovaná pravda. Len tej konskej výdrže a trpezlivosti treba. Nič nie je marné, čo dobre človek vykoná. Ujo Paľko, tak ho všetci volali. Človek, ktorý veril v ľudské dobro, v dobro, ktoré je nákazlivé. Bol to človek jednoducho, bol to človek, ale s obrovským Č, nie s veľkým, ale s obrovským Č. V prvom rade. Zažil všetko. On bol tak dobrý človek, že k nemu mohol prísť hocikto. A minister aj bedár, a on sa s každým vedel porozprávať a s každým milo. A tá dobrota jeho, on všetko chcel urovnávať s láskou. On vždy povedal, že s tvrdosťou nič nedosiahneš. Vždycky musíš byť ozaj, snažiť sa len s láskou. On bol taký všestranný chlap. Porobil, aj pohundrať musel, aj pokritizovať. Ale vždy pomohol tým ľuďom, či s rádiom, či pri chorobe, či to pomazanie, či krst sobáše, veď aj mňa sobáši však v meste, v kláštore. Ochotný bol, no. Z jeho osoby skutočne sálal ten pravý jezuitský kňazský duch. Páter Paľko bol taký, že išiel aj v papučiach do neba. Taký život mal. To bol svetec. Dedina už dávno nežije svojim normálnym rytmom. Z 300 ľudí ostalo 32. Ten rytmus, do ktorého patria remeselníci, pracovité ruky, rozumy, starci a najmä deti, toho už niet. Veľkolinec sa premenil na múzeum. Hej, aj v meste máte k sebe blízko, ba ešte tesnejšie je tam. Ale blízkosť človeka, to nie je záležitosť priestoru, to je otvorenosť srdca.